Takže čaute ľudia, vítajte pri hre SF Game, kde máme Keksa, level 9. Sme na českom S5. Máme tu válečníka, spravil som si nový účet preto, lebo ma to veľmi baví. Máme tu môj účet, druhý, 137 level, hneď si ukážeme. Takže tento. A môžeme si ukázať aj takto. Napíšeme si žabička a heslo. Tak. Máme, no, what the fuck. Takže máme tu žabičku, mám tu dosť malú obratnosť a tiež aj výdrž. Máme tu pána Koláčika, veš som získal v leveli 132, čo je dosť dobré podľa mňa a neviem, či mám skúsiť či Koláčika alebo temného jazda. Ja idem skúsiť Koláčika. Viem, že ho nedám, ale aspoň skúsim. Dosť dobré. Poď Marek, poď. Kritik. Do riči. Poď Kunikunda. Pekne. Jo, už sme mu zobrali trocha za čísla, ale nič moc. Dobre, tak ešte si vyskúšame arénku. To arénu sme dali, dobre, tak ja sa s vami lúčim. Čaute.